Ak sa v priečnej polohe nenachádza hlavička bábätka v dlani a telíčko bábätka nie je vyložené na predlaktí, zadoček je spadnutý, upravte polohu bábätka takto. Podložte druhou rukou telíčko a zadoček bábätka tak, aby ste vyložili bábätko na predlaktie. Pridržajte naďalej telíčko bábätka druhou rukou tak, aby ste mohli položiť svoju dlaň pod hlavičku bábätka. Potom bábätko mierne nachýlte smerom nahor. Hlavička bábätka bude v dlani matky v miernom záklone. Brada tak bude hlboko zaborená do prsníka, pričom nožtek bude voľný. Nevidno kútiky úst bábätka. Priečna poloha umožňuje bábätku sa takto správne prisať, ak hlavička bábätka leží v dlani matky, telíčko bábätka leží na predlaktí s vystretým zápestím a aj zadoček je vyložený na predlaktí.